Mami? No, Kde si? v kuchyni som. My nemáme kuchyňu. A tá dvojplatnička si myslíš, že čo je? Kúpeľka? Mami, však povedz mi, jak vznikajú decká, veď potrebujem to vedieť do školy, všetci sa tam tatkujú a ja neviem, kto je môj tatko. Počúvaj ma, varím tu, potrebujem cigaretu, daj mi to tie goldeny stovky okamžite. Nefajči už, mami, však. Jak som vznikol? Zapal si aj ty. Ja nefajčím, mami, však ja som ešte neplnoletý. Tvoj starky by sa v hrobe obracal, cigana S nefajči. kým si ma mala? Prečo mám také balónové uši? Čo furt do mňa chceš? Rozumieš? Pracujem od rána do večera, ty ma tu otravuješ s kokotinami. Nevládzem ja. Však aj mňa furt otravujú s kokotinami v škole. Ja to len šerujem, ja to len posúvam doma. Čo to tu rozprávaš po anglicky? Vieš dobre, že neviem. Srandu robíš z vlastnej matky. No tak ja som teraz zmetený. A kto je môj tatko, alebo je to pičovina? Nemám to zisťovať. Je to pičovina, ty to nezistuj. Tuto si radšej počítaj. Tu máš kalkulačku, počítaj si, alebo rob do školy dačo iné. Neslohy písať. Lokal Filmiz má už 10 rokov. Máme pre teba darček, môžeš si kúpiť DVDčko a môžeš si kúpiť toto tričko. A ako darček dostaneš pusu od obliny.